Tak toto je môj hollywoodsky look. Čo poviete na môj outfit? Som veľmi rada, že máš na sebe dlhé šaty, teda vidíme ich prvýkrát v tomto týždni. Naozaj ti pristanú, len by som rada videla, čo je pod nimi. Aké máš topánky? Topánočky nevidíte, tak sú také. Ja si trošku myslím, že je škoda, že tie topánky nevidíme, pretože sú naozaj nádherné. Je tam aj nejaká mašlička v predušine. Áno, aj mašlička. No naozaj, a my ich teda vôbec nevidíme. Musím povedať, že aj topánky sú veľmi pekné, len škoda, ako už bolo, že ich nevidno, že sú moc dlhé. Tak mám dlhé šaty, tak sú dlhé, veď a aké sme mali mať? Podľa mňa, keby si kúpila tie šaty, akože trošku tak, aby bolo také vidno tu, to by bolo najkrajšie. Aj tu prečo nie, lebo tie topánky musia byť vidno. Keď mi Ava začala dávať hore sukňu, som si to predstavila. Nevedela som si predstaviť, ako by ten outfit vyzeral, keby je tak po členky proste. Tie šaty mali byť po zem podľa mňa. Na základe vášho bodovania ste najviac prisúdili tento týždeň tej poslednej z vás a posledná došla do cieľa ako prvá, je to Simonka. Mm-hmm. Takže... Ďakujem. Cítim sa úplne mega, super, šťastná a nechápem, vôbec mi to nejde, že to je realita. Že asi sa len zobudím a ide tento deň od začiatku a že sa to ani nestalo. Musím povedať aj za mňa, že je to naozaj príkladný alebo ukážkový kúsok, akým som tak dúfal tajne pri zadávaní smerom tejto témy, tak som si myslel, že týmto začneme v pondelok. Nie, že tým budeme uzatvárať týždeň, ale že týmto budeme začínať. Rozhodne na červený koberec ako prvá voľba dlhé šaty, ako druhá voľba možno mini alebo niečo zaujímavé, naozaj také kreatívnejšie. Ale toto je za mňa naozaj, že tým šatám nie je čo vyčítať. Boli tu rôzne kritiky na dĺžku. Za mňa dlhé šaty majú byť dlhé a ešte dlhšie a najdlhšie. Topánky z dlhých šiat nemá byť vidieť maximálne dokonca špičku. Dokonca to je fopa, na ples by ťa nepustili. Tak, príchvodzi. Kabelku. Bohužiaľ vidíme, je krásna, ale tiež by som ju takto hodil ďaleko, nech ju chytí niekto iný, možno nejaká iná nevesta, ale rozhodne nepatria do tvojich rúk a k tomuto outfitu.